Čo robiť, alebo skôr možno nerobiť po jedle? Mnohí z nás si po jedle radi oddychnú, dajú si šlofika alebo sa i hneď pustia späť do práce, ktorú majú za počítačom. Hoci krátky odpočinok nie je škodlivý, pravidelné ležanie alebo dlhé sedenie bez pohybu po jedle môže z dlhodobého hľadiska zhoršiť metabolizmus, najmä ak sa celkovo počas dňa hýbeme málo. Keď sa po jedle nehýbeme, glukóza z potravy, a teda cukor, sa do svalov dostáva pomalšie a ak sú zásoby v pečení a svaloch už plné, napríklad pre sedavý spôsob života, telo má tendenciu ukladať nadbytočnú energiu vo forme tukových zásob. Opakované prejedanie sa, zobkanie medzi jedlami a minimálny pohyb môžu postupne viesť k inzulínovej rezistencii, ktorá je predstupňom cukrovky druhého typu. Čo teda pomáha, aby sme sa tomu vyhli? Odporúča sa krátka prechádzka po jedle, aspoň 10 minút. Nejde o žiadny športový výkon, ani nemá ísť o žiadny športový výkon a ide skôr o jednoduchý spôsob, ako pomôžete svojmu telu lepšie spracovať živiny a prijatú energiu zo stravy. Aktivované svaly totiž pomáhajú vyťahovať glukózu z krvi bez potreby veľkého množstva inzulínu, čo prospieva vášmu tráveniu, metabolizmu a podobne. A jeden môj praktický tip na záver: ak si stravu rozdelíte do 3 až 4 vyvážených jedál denne, nielenže znižíte potrebu neustáleho zobkania, ale aj počet krát, kedy sa potrebujete po jedle aktívne rozhýbať. Nie je to povinnosť, ale môže vám to pomôcť udržať si stabilnú hladinu energie a zdravšie spaľovanie a zdravšiu hladinu cukru v krvi. Ak máte podozrenie na inzulínovú rezistenciu alebo vás zaujíma, či sa vás to týka, napíšte mi slovo kvíz do komentára a ja vám pošlem odkaz na jednoduchý test, kde si ho viete urobiť.